Dobré ránko, tak ako vidíme, zbytky nášho skameneného trola Kargada, ktorého na veľkú ekundajú radosť sme zlikvidovali, nám poniekud neprežili nahratie pozície. To ale nevadí, pretože je po ňom a my môžeme ísť ďalej. Uvedomil som si takú zaujímavú vec, že mnohé z dverí, ktoré tu máme, tak sú vlastne na kľúč, ktorý sa dá skôr či neskôr nájsť a netreba to netreba proste využívať zlodeja, v našom prípade zlodejku, lomeno kúzelníčku, aby ich otvorila. Tak v tom sa iné mesisko nachádza, že nie je lepšie, že lepšie neskúšať ani určiť, že čo alebo kto je súčasťou tej šlichty, čo sa tam varí. Čiže jednoznačne je to akože žranica. Veľmi nápadité. Tu je meč, tam je nejaký kôň. Miestnosť je naplnená chorobným zápachom zdochlín. Že by niečo ako trolia kuchyňa. A máme tu niečo. Harim má inak veľmi slušnú perception, treba povedať. Tie dvercia, skúsim pohľadať kľúče. A možno by ani nebolo treba vlastne. Tak poďme na to. Čiže bronzový trpaslíčí kľúč. Look ahead. Á, toto vyzerá, no možno aj na pascu. A ani nie. Fireball a prívesok s Turagom. To je fajn. Zvitok božskej moci. No, v každom prípade nám to pekne pribúda. Možno by sme ešte mohli tu na Valériu uzdraviť. Otázka je, že kto má koľko takých tých kúziel vyššej úrovne. Dispel Magic, to sa môže všetko zísť, to sú nebezpečné. Randino, aid nám veľmi netreba, restoration nám veľmi netreba. Takže môžeme aid použiť. To už je dobré. Trpaslík? Mŕtvy alebo čo? Možno aj živý. Sa dá priblížiť, to sme veľmi často nevyužívali. Takže je tu nejaká truhlica. Liečivé veci, kniha o pôvode božského, tri požehnania, výborné. A trpoš čo? Na kope zohavených tiel, ktoré siaha takmer po strop, rozoznáme teraz výšky ľudí, trpaslíkov, kráľ, oviec a kto vie čoho ešte. Niektoré mŕtvoly sú čerstvé, iné sa už rozkladajú, vyplňajúc priechod ťažkým chorobným zápachom. Pravdepodobne používali túto miestnosť ako sklad mesa.
Už by sme boli odišli, keď sme zaznamenali nejaký pohyb blízko okraja tej kopy. A zistili sme, že jedna z mŕtvol nie je mŕtvola. Trpaslík s odhalenou hruďou ticho pohybuje perami a čumí do stropu. Na hrudi má nejaké stopy po uhryznutí od obrovskej čelusti a nemá nohy. Vyzerá, že niekde v kolenách mu ich niečo odhryzlo. Chudák. Obávam sa, že naša mágia mu nemôže už pomôcť. Mali by sme ho zbaviť utrpenia. No, Valéria to isté. Vidím, že obe sú kamarátky eutanázie. Harim. Nechajte ho tak. Je na pokraji neexistencie, tak nech sám urobí svoj krok do ničoty. Ekundajo je ochotný ho zastreliť, tak skúsim ho preskúmať. Naozaj vyzerá, že to proste nedá, stratilo veľa krvi. A jeho príšerné zranenia by inú osobu dávno zabili. A to, že ešte žije, je buď zázrak, alebo príznak neuveriteľnej tvrdohlavosti. Skúsim ho vyliečiť. Vyzerá to, že predsa len to malo nejaký účinok. Trpaslík začal hovoriť neznámym jazykom. Garadáš, Kramrdu, Gadalon, Uzmarciu, Nadzak. Vyzerá to, ako keby sa začala chvieť podlaha, rezonujúc s jeho hlasom. Valérii sa to ani trošku nepáči. Zastav to okamžite, ty Lotor. Harim rozoznáva prastarý trpaslíčí jazyk, prekliatie Turaga. My všetci tu zomrieme. Jubilost. No, tak to máš túto srandu, čo si si myslel, že robíš? Zabij ho, kým neskončí zosielanie. Octavia, mali by sme zdrhnúť alebo sa schovať, zavrite mu niekto húbu. A čo tak skúsiť ešte raz ho vyliečiť? Zjavne pomohlo, to vyzerá, lebo ako náhle zabralo druhé zosielanie liečenia, tak trpaslík prestal čarovať. Ty nie si troll. Myslel som si, že si jeden z nich. Vykašľal zrazeninu tmavej krvi. Som Turagov kňaz. Hľadal som túto prastarú pevnosť a zjavne našiel. Skúša sa zasmiať, ale namiesto toho zostane ďalší záchvat kašla. Poďte bližšie. Zdvihne ruku s obrovským úsilím a zoslal požehnanie, ktoré teda znelo podstatne lepšie ako predchádzajúce preklínanie. Ako náhle Harim počul Turagovo meno, tak odstúpil, že nechce požehnanie od zradcovského boha.
No, tak vyzerá to, že je po ňom. Ako náhle skončil zosielanie. Bžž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 
Takže v tú ranu máme na sebe nejaké požehnanie plus dvojkové na všetko a máme skoro 9 minút. To nie je tak málo. Aha, kobold. Že koboldi umelec, ja zdochnem. Tak poďme s ním hodiť reč, čo maluje. Nejakú peknú scénku. Hops. Zvláštny kobold sedí pred stenou. No a maluje vlastne. Súdiac podľa smradu môžem presne povedať, čím maluje. Takže pokračuje s hrubou maľbou veľkého kobolda v hrdinskej póze. Okolo neho sú menšie postavy. Ťažko povedať, čo to je. Pokračuje. Vyzerá, že si nás ani nevšimol. Čo to je? Umenie v koboldom podaní? Pokračí nosom. V ráde Šelin ma učili, že všetko umenie je vzácne. Ale čo by povedali na toto? Takže sledujeme kobolda ďalej. A vyzerá, ako keby meditoval, alebo bol v tranze a proste maluje. Keď som bola otrok, videla som niekedy mojich pánov správať sa podobne. Po inhalácii akejsi drogy, tie isté pomalé pohyby, nekoherentné mrmlanie, slintanie a tak ďalej. To znie príšerne. Príjmi moju sústrasť a sympatiu. Netreba. Celkom sa mi to páčilo. V takom stave som aspoň nedostala nakladačku. Hej, počuješ ma? Kobold ako si sa otočí pomaly ku mne. Nevyzerá potešene. A podľa všetkého maľuje Tartuka. Známe to meno. Zas ten Tartuk. Ako keby bolo všade. Už som chorý z toho mena. Ako náhle počujem meno Tartuk, chce sa mi grcať. No Jubilost je trošku vyberavý. Takže Octavia na Jubilosta vyštekla, že Tartuk. Zjavne sa mu to nepáčilo. Ona vybuchla smiechom a vyplazila mu jazyk. Môžeš mi povedať niečo o Tartukovi? Nič. Kde ho nájdem? Ani obraz, ani zvuk. OK, tak maluj. Je to pekný obrázok. Avantgardný. Ale pravdu povediac, moji páni skladovali aj ešte otrasnejšie kusy umenia. No dobre. Rozhľadneme sa, či tu niekde niečo nie je. Inak to je sranda, lebo zrovna Harim nemá žiadne požehnanie. My všetci ostatní kind of máme. Aha, čo je to? Skrinka? A nie, vypínač tajných dverí.
Ale... Ó... Pohár. Čiže toto je niečo pre antikvára, to je super. Uhlička. Ešte lepšie. A... Ó, a nejaký veľký meč, to bude pre Amiri, dobré. OK, tak vyzerá to, že to máme úspešne za sebou. Poďme ďalej. Možno by sme mohli aj... Pre istotu sejvnúť. Aha. Ja som mal od bitky s Kargadom zatrhnutú umelú inteligenciu, zjavne to moc nepomohlo. A tam je nejaký ďalší. No tu vyzerá, že nie je nič, to sme už... A tu bude určite... Oj. Iha, aha, troli. Vyzerá, že... A tam je také isté ovládanie, ako bolo v tej minulej časti. Tak čo, tak ideme na to takto. Ešte stále nám funguje požehnanie. Výborne. Takže to chce nejakú tú kyselinku na nich. Výborne. Takže Havino to docela schytal, to je trochu aj že zlé. Valéria sa tiež netvári dvakrát nadšene. Tak tu sú schody dolu. Aha. Čo to je, nejaký vypínač alebo skrinka? Skrinka. A zase Turagov prívesok. Toto je druhá strana asi toho, čo sme pred chvíľou boli na druhej strane. Mach. Že zíde sa. Len teda tu nás samozrejme asi variť nebudeme môcť. To je tiež nejaký mechanizmus, ktorý zatiaľ nám nedal nejaký veľký význam. A aha. Niečo ako pokladnica? Aha, pasca. Takže keď pasca, tak potom nech sa Octavia posnaží. Done and done. A je tam aj skriňa s lúkom nejakým. Devourer of Metal. Stále lepšie, to sa fakt oplatí vybrať. That is not far. OK, to znamená, že mohli by sme v podstate ísť dolu. Len teda samozrejme, ja by som ešte doliečil tu na zúčastnených. Čiže mali sme tu liečenie ľahkých zranení. Tak skúsme na Havina. Yes.
Je to pomalé a tak ďalej, ale treba povedať, že... Takéto tieto v tomto štádiu hry už nie veľmi využívané zvitky. Treba proste využiť vtedy, keď to nie je kritické. No a poďme teraz na tie účinnejšie kúzla. Samozrejme zase havino. Tak, to už hej. A Valéria tiež dostane šlehu. Tak. A fajn. No a bol tam nejaký ten lúk a ten lúk sa mi v podstate celkom páčil ako idea. Pozrieme si, čo je zač hlavne. Vyzeral dosť namakane. To je on. Čiže je to nejaký lúk, ktorý je obrovský. Čiže je tam nejaká penalta, ale chriaka kyselinu a má prídavné zranenie 2D plus 6. To je úžasné. Čiže vlastne to je ako keby zároveň s tým išla kyslá strela. Ja si myslím, že Ekundajo by teda mohol byť prídavný strieľač kyseliny. Tak. Ako nie je to nejaká veľká sláva, ale budiš. A dostávame sa do nepríjemného štádia, že toho dosť nesieme. A keďže nevieme, čo bude dole, ja by som proste vydropoval všetky tieto bezcenné, ťažké brnenia a zbroje. Však tam sa vždy dá vrátiť, keď budeme niekedy prázdni a pôjdeme okolo. Ale proste všetky tieto ťažké veci bez nejakej valnej hodnoty. A bez nejakého očarovania, ktoré vlastne takmer nič nestoja. Tak všetky tieto veci môžeme povyhadzovať. A tým teda ušetríme dosť hmotnosti, aj to je okamžite vidieť, že to nebolo zrovna efektívne. A ešte nejaké štíty keby boli, alebo také veci, to by bola paráda. Tak toto už je trošku lepšie. No dobre, v každom prípade teda sme si pomohli, čo sa týka rôznych pozícií. A pravda je tá, že samozrejme nám beží to požehnanie, tak aby sme ho využili. Ešte máme 2 minúty, tak môžeme ísť dole. A tu bude trošku otázka tiež asi, že kudy kam. Fú, že by sme išli nejako opatrne, nedá sa povedať. Tu je obrovský zával. Zjavne. As it should be. Kladivo. A palcát. Fú, mrazivý palcát. Aby sme boli presní. Takže k tomu treba kľúč. A tu čo, dá sa dostať niekde ďalej? Nedá.
Predpokladám, že toto bude menej ortodoxné. Tu sú nejaké dvere. Aha, pasca, tak to by mohlo... To by mohla Valéria vybaviť. Teda, pardon, Octavia. Aha. Aj, aj. Tak, super. Ja mám taký pocit, že tu zase na niečo naďabíme. Tak tu je nejaká miestnosť, zase zával. Kobódi učiteľ, je to šaman v povievajúcej robe a má tam nejakých trolov a kobódov. Tvári sa veľmi dôstojne. Človečie slova, počúvajte dobre a opakujte. Takže učí ich... Učí ich vlastne kvázi všeobecnú reč. Jednoznačne. Zjavne nie je potešený, že sme tam vošli. Jasne, deti moje, takže ja by som tak povedal, že keď už si ma kvázi napadol, tak dobre. To je obyčajný troll a toto je tiež obyčajný, no tí nie sú takí nebezpeční. Havino nám zase vylahol. Takže ešte máme jedného kobolda. Dobre, vyzerá to, že sme z toho vonku. A zatiaľ nám skončilo to požehnanie. Aha, zase nejaké dviercia aj s pascou. Z nejakého dôvodu troli nerozbili tento kus trpaslíčieho umenia. No poďme na toto. Ó, tak to je pekné. Štíty, knihy, brnenia. To je dosť hmotné. Tu je niečo žlté. A tu je rybiky. A tak pasca odstránená. Inspired wisdom. Tak niektorému z kňazských povolaní by sa troška wisdomu zišla, napríklad aj tu na Harimovi.
album a je to tam. No a mal by v tú ranu byť schopný zoslať viac kúziel. Tak si to rovno pozrime. No jasne. Takže Harim podľa môjho názoru Shield of Fate by sa mu celkom hodil. Alebo niečo také. To nie je zlý nápad. A či to aj na vyšších leveloch niečo pridá, tak to ťažko povedať. Tak zatiaľ nie. OK, to nevyzerá zle. Takže, to by sme mali. A toto vyzerá ako dvere, nie? Nie. Tak si to tu prezrime. Toto je zaujímavé, čiže mesiac a slnko. To ako keby súviselo s tým tam hore, že bodka, mesiac, slnko, bodka. To naozaj ako keby súviselo s tým mechanizmom o poschodie vyššie. Tu je zával do ďalšej časti vedúci a vidím truhlicu. Done and done. Výborne. Ó. Tak slušná perception sa jednoznačne oplatí. Zatiaľ sme nešli po tých miestnostiach, čo mali dvere zavreté. Možno by stálo za to sa do nich vrátiť. In due time. Aha. Tak moment. Čiže to vlastne nebol taký úplne blbý nápad. All according to plan. Len mám taký pocit, že sa blížime k preťaženiu. Mhm. V podstate hej. A psík je na tom zase zle. Takže asi by sa zišlo ho opäť preliečiť. Yes, I'm still here. Yes, Oxy, yes. To bol celkom slušný nápad. I am prepared. Ouch, troll. Cannot hide for strike with certain. Tak tu je toho viac. A je tam aj nejaký trolí šaman, nie trolí, koboldí. Kde je?
Archer, tu je Boomsayer. A povedal by som, že prichádza aj na plamenné bombičky snáď. Slušný masaker. Veľmi slušný masaker. A povýšila nám Valéria, čo je super fajn. Takže poďme rozglejiť túto kopu kadečoho. Výborne. No dobre, ono to vyzerá veľmi zle. Vzhľadom na záťaž, ktorú nesieme. A sú to väčšinou zase tie ťažké, neefektívne brnenia a podobné záležitosti. Ja by som povedal, že vzhľadom na to, čo sa teda podialo, že by sme mohli niekde tu na... Fakt jedno, kde... Ale aby sme to nemali také zložité, tak ja ich vyvediem normálne, že o poschodie vyššie. A tam zase všetky tie ťažké predmety vyhádžeme von. Povýšená Valéria, to je veľmi pozitívna správa. No a zase vyhádžeme všetky tie nepotrebné, ťažké zbroje. Toto nie je také neefektívne, len je to ťažké. Takže to je trochu iný prípad, ale ľahký štít je síce ľahký, ale zrovna teda neefektívny. Tak. No, to sme si až tak nepomohli, sa mi zdá. Možno preto, že určite tam ešte nejaké také ťažké predmety sú, ale... Ale ani nie. Proste... Sme už celkom slušne... zaťažení tým, čo nesieme. Fajn. A poďme teda o to poschodie dole. Valeríno povýšenie by samozrejme veľmi pomohlo. Takže... Treba urobiť nejaký taký kompromis medzi... prieskumom a povyšovaním a bojom. Skúsme ešte otvoriť tie dvierka, čo tu sme videli, a uvidíme, čo sa stane. Aj Valériu by sme mali doliečiť. Tak Harim má aj paličku pomocníčku so stredným liečením. Ako to vyzerá s Havinom? Nič moc, čiže jednu, dve šlehy. Vypýtal aj ten. Takže palička za chvíľu dopaličkuje.
jednoznačne. Tým ho zbavíme nesenej záťaže v podstate, takže pohoda lesná. Na toto som strašne zvedavý. In due time. Aj, no dobre, tak čo už, tak... Takto, normálne požehnanie, teda sme chceli, nie one, liečbu. Požehnanie. Ekunda je 8. Dobre. Valéria sem. Výborne. Tak to bola dosť rýchlovka. A zase sa dá povedať, že zrútený strop. That is not far. To sa mi nepáči, to je príliš veľký priestor. A príliš veľký priestor nevešti nič. Dobré. Aj. Ty kobot. Toto je trolia korisť. Dvaja veľkí troli stoja nad skupinou kobodov a vyzerajú byť naštvaní. Kobódi týchto nejako veľmi nevyrušuje. Zhromažňujú sa nad nejakou hromádkou. Ako keby to bola nejaká trolia korisť. Kusy nábytku v zásade. Že Tartuk dovolil. Hargulka ho musí vidieť prvý, tú korisť. To je... Zdieľať sa bude potom. To sú pravidlá Troboldu. Zaujímavé, že... Teda ako vyzerali byť naštvaní, ale... Ostali v kľude. Hargulka sa dozvie a Hargulka a Tartuk ťa potrestajú, povieme im. A kobódi majú v paži. Kobód vyťahol nejaký dlhý čierny bič. A triumfálne zasičal. Nie je to tá špeciálna vec, čo spomínal Bartolomej. A strašne ju chcel. Chcem sa na to bližšie pozrieť. Dobre, pozrieš sa. Ale až po chvíľke, zjavne sú nepriateľskí, vletíme do konfliktu. To victory! Čiže dva kusy trolov a kopa kusov koboldov. Takže ja to urobím tak, že automaticky tohoto. Ekun by mohol automaticky tohoto. A
ty konečne použij nejaké tie veci. A tu je Boomsayer, to je tiež dosť zlé. Máme určite kopu lútu. Ešte doprehľadávam. Aha, čiže to je niečo ako pokladnica, ale vyzerá to skoro ako nejaká skládka odpadu. OK, no vyzerá to, že... Aha. Takže kvôli Perception to tu tak akože pochodiť by sa mohlo oplatiť. In due time. Ale naozaj to vyzerá tak, že zaperceptioniť tu by sa mohlo oplatiť. Pre korist sa vrátime za chvíľku. Aha, mach. Ešte lepšie. Druhá polovica veliteľovho denníka, to je úplne že najlepšie. Aha. Aj, aj. Prešli sme nimi ako nôž maslom. Ďalší 100 ragových príveskov, to je celkom slušný zdroj financu, keď to tak vezmeme. Interesting. Aha. Takže... je tá kúzelníčka. Aha. Tam sú nejaké dvere, ale zatiaľ by som tie dvere asi nechcel riskovať. Lebo keď je to tam zapascované, to bude niečo znamenať. No vrátime sa k tej rozsiahlej koristi spred chvíľky. A ideme povyšovať, koristiť a liečiť. Tak. Najprv by sme mohli teda poliečiť pána Harima. A však má nejaké... Oj, zase vlčko.
Takže Harim by mohol vlčka. Výborne. A mohol by v podstate aj seba. Stačí do zeleného pásma. Fajn. All according to plan. To je prvé kolečko. V druhom kolečku povýšime Valériu. No. A tu je otázka, že čo s Valériou. Valéria je na 6. leveli Tavršilot Specialist. A v podstate ešte by mohla dať ako Tavršilot Specialist nejaký 1-2 levely určite. Čiže to pôjde automaticky, hej, ale či by mohla ešte nejakú prestížku, to je otázka. Stalwart Defender, s tým tak celkom rátam, to by jej pristalo, len tam práve potrebuje ten minimálne 7 level mať za sebou, aby splnila ten základný bonus na útok 7. Eldritch Knight, to s nej tak ľahko nespravíme. Na toto tiež by potrebovala vedieť čarovať a na duelistu iné veci. Na Swordlord ani nepovediac. Ja by som s ňou rátal na toho Stalwart Defendera, ale zatiaľ teda jej dáme Tower Shield Specialista, kde bude mať ďalší stupeň tréningu so zbrojou a s Tower Shieldom. No. Co dál? Persuasion by sa možno aj hodila. Atletika by sa rozhodne tiež hodila. A že aspoň niečo sem, neviem, či by sa, či to je nejaké užitočné pre ňu. Ale skúsiť môžeme, aby mala aspoň nejaký základ v tom. No a v podstate, čo by sme mohli dať, tak weapon focus na Bastarda, aby teda mala čo najslušnejšiu obranu, pardon, čo najslušnejší útok. To je pomerne priamočiary vývoj, keď vezmeme, že je to jej hlavná zbraň a nemienime ju meniť. Výborne. No. Tak fajn. Ideme si pozrieť lup. A toto je bičík, ktorý chcel Bartolomiu. Keby nebol mŕtvý, tak by sa mu ho oplatilo vrátiť. K Bartolomiovi toľko, že on nám umrel pri tej bitke s trollmi u ňoho v tom laboratóriu, ale dozvedel som sa neskôr, že on sa dá reálne zachrániť a môžete ho mať na záver v Tusk Daily u seba v tej trónnej sále a vie aj nejaké tie services poskytovať. Takže keby som to niekedy znovu hral, tak určite sa na to pozriem a skúsim to inak. No ale v tomto prípade sa stane nasledujúca vec.
Octavii sa bičík strašne zapáči. A zjavne vieme, na čo myslí. Psie oči urobí, že ho chce. A na čo, že ti je? Si už veľký chlapec, tak hádaj. Ukáž, pozriem sa naň. Bičík si vraj pýta, aby bol používaný. A nie len to, ale má nejaké očarovanie, ktoré slúbuje nesmierne potešenie jeho vlastníkovi. Ja by som si ho možno aj nechal, ale skúsme to takto, že dám ho Octavii s tým, že pri testovaní chcem byť prítomný. Akurát teda, čo ma nepotešila, tak chce mať bičík vo svojich rukách, tak to je už druhá vec, že to trochu nezodpovedá mojej pôvodnej predstave, ale budiš. V tomto mieste mám veľký save, takže keby s tým bičom bol nejaký problém, tak no. A priznajme sa, že veľký save sme tu tak trošku... Moment. Toto nie je rastlinka nejaká? Ani nie. Tak sa priznajme, že veľký save je tu aj z iných dôvodov. A som rád, že je, pretože som práve prišiel o skoro 2 hodiny hry, no asi hodinu 20. Reálne vzato. Pretože som proste urobil jednu zlú voľbu, alebo skôr nedal som si na niečo pozor. No, budeme pokračovať tu naďalej. All according to plan. Pôjde to asi trošku rýchlejšie, ako to išlo pred pár hodinami. A tu je taká bočná miestnosť. A do nie všetkých otvorených bočných miestností sa oplatí len tak vletieť. Ale máme tu našu šikovnú pani majsterku zlodejku. A šikovná pani majsterka zlodejka... sa vie aj zneviditeľniť v princípe. A to tu nám príde docela vhod. A okrem toho by sme ešte asi Havina chceli trošku preliečiť. Lebo na tom nie je práve najlepšie. Dobre, takže Octaviu by som tak povedal, že na dve doby zneviditeľníme, čiže jednak ju necháme sa zakrádať a dvak ju nechám aj vychliapať neviditeľnosť. Pavúčiky. No a túto pascu proste potrebujeme. Odstrániť a teraz by sme mohli skúsiť takú vec, že... Let's finish them quick. Dobre, a mohli by sme ju stiahnuť. Toho šamana by mohla trošku pošarpať. Uh,
Super, síce to trošku schytalo, ale nevadí. Máme tu nášho týpka. Výborne. No a trošku to tu prehľadáme. Myslím, že jediné, čo tu stojí... Teda tieto mŕtvolky nie sú zaujímavé. Ale zaujímavé sú tie truhličky vzadu. A samozrejme šaman. Zaujímavá zbroj, krúžkové brnenie plus 2. No dobre. My search was not in vain. Surprises. I did as you asked. Môže byť. No a tu by mali byť dvere na to prízemie. Ale najprv snáď toto. Výborne. OK. Who will prevail? Ouch. Does it matter? No je to úspešne za nami. Tu by už mal byť východ na vyššie poschodie. A aj je. To nevyzerá zapascovane. To je asi zamknuté správne. A môžeme ísť pozrieť sem. Prečo si myslím, že by som tu mal ísť neviditeľný? No asi na to je dôvod. Jason. Zjavne sa mu nepáči, že sme prišli. A
že sme tam urobili menší masaker, no ale my sme nechceli bojovať, my sme boli napadnutí. Takže my vraj klameme, no. Paráda. Tak sa ide biť. A slúbil, že má normálne pochová niekde. Koboldom sa to až tak nepáči. No dobré, takže... Ja by som takto povedal, tento nech požehná. Ja sa budem snažiť ho dať rýchlo dole. A clever ploy. To vôbec nebolo zlé, keď sa nad tým zamyslíme. A ďalšie zaujímavé úlovky. Tieto dvere asi... Hej, sú späť do chodby. A tu sú... Sú! No. No dobre, poďme pozrieť. Pokladnica. Tak pokladnica je fajn. Mimik. Tak to není moc dobré, ale myslím, že... Ani nestačil Jubilost zaútočiť. Aha, ešte tu je truhlica. Púša. Dobre, poďme sa teda nejako ujednotiť, alebo ako to povedať. Podľa mňa som strašne preťažený. A bolo by celkom vhodné ísť o poschodie vyššie a tam vyložiť veci, aby sme ich potom pri ďalšej expedícii mohli ľahšie odviesť. Takže trošku preskúpiť náklad. No, ja by som dal... ten je na tom dosť zle. Ja by som dal tu na týpkovi tú novonadobudnutú kušu, lebo to je... v podstate s prídavnou elektrickou proste poškodením navyše. A toto je čo? To je obratnosť. Ja by som to videl takto. On má teraz silu, ale radšej mu dám obratnosť, lebo on je v prednej línii, tak aby nemal postihy. A najslabší chalanisko je tento, tak dostane silu, tiež aby nemal zbytočné postihy. Logiku to má, predpokladám. A tieto zvyšné veci sú zatiaľ tak trošku, že jedno. Ale rozhodne teda máme tu plustrojkové brnenie, máme tu toto krúžkové, celkom sme našli také pekné veci.
poďme teraz preskúmať túto runu. Lebo to podľa môjho názoru vyzerá byť súčasť questu. Pozri, to je runa Langebukovho rodu. Celý ich klan musel zmiznúť pred mnohými rokmi a my vieme, kde ich cesta skončila. Nech Groetus nech ich obalí večnou prázdnotou. Vykročil k rune, chcel sa jej dotknúť, ale v poslednom momente stiahol prsty. Kde ich cesta skončila? Ja nevidím kopu lebiek pod tou runou. Niektorí historici prišli o ich diplomy pre takéto unáhlené závery a zo všeobecnenia. Ako som počul, bol tu slávny trpaslíčí rok menom Langebukovci niekde v Drume. Predpokladám, že sa venovali karavánam a pokiaľ viem, mali obchod v Restove. Takže zatiaľ nezmysli po tom všetkom, aká hanba. Ale to nevadí, každá živá bytosť musí aj tak umrieť. Vieš niečo o tom klane? Trpaslíci žijú veľmi, veľmi dlho. Keď bol môj otec mladý, videl Langebukovcov odchádzať z hôr piatich kráľov. Mierili na sever, celé mesto sa zhromaždilo, aby sa s nimi rozlúčilo a nikto ich už nikdy nevidel. Teraz viem, aký strašný osud stretol ich duše. No ale podľa toho, čo vieme, tak oni proste odišli. Nemôžeme si byť taký istý ich smrťou. My vieme, že odišli a my vieme, že sa nikdy nevrátili do trpaslíčieho kráľovstva na juhu. Takže čo si myslíš, že sa im asi tak stalo? Všetky tvoje nádeje sú k ničomu. A ako akékoľvek iné nádeje v celom svete, musím dodať. Prečo tá runa svieti? Trpaslíci zvyknú značiť steny svojich pevností a jaskýň. Používajú runu svojho klanu na tento účel. Očarujú ju, aby svietila, takže môžu ju s hrdosťou sledovať aj v úplnej tme. Kde je teraz vaša česť, rod Langebukovcov? Ja, také smutné, no pome. No dobré, tak vyzerá to, že sme si to zrovo pomohli a teraz by som sa chcel venovať tomu, že pôjdem hore vyložiť náklad a ešte by som chcel rozlúštiť ten puzzle s tým mesiacom a slnkom, takže poďme sa na to zbližša pozrieť. Taká Octavia má na opasku Lucernu, aj Valéria, ale Octavia je nám sympatickejšia. Tu je runa rybičky, ako vidíme. Hej. Čiže mesiac ryba a slniečko esko. A tie isté runy by sme teda mali hore nastaviť. Ako to viem? No viem to tak, že som si prečítal veľmi zaujímavú knihu, ktorú sme pred chvíľkou našli. A to konkrétne druhú polovicu veliteľovho denníka. A
kde teda píše, že Rostland je v plameňoch, barbary sa tam zjavili s nejakými drakmi a namiesto obchodníkov po ceste prúdia davy hladných, špinavých, zranených utečencov a vďaka ním sú bezpeční aspoň pred banditmi. Ale takto to ďalej nemôže ísť. Všetky tri klany sú na konci s prostriedkami. A sme tu len preto, že nikto nechce stratiť tvár ako prvý. Prišli správy z pevnosti Strieborného štítu. Voradašovci odišli. Každý na nich nadáva, ale ja som im v podstate vďačný. Sice upadli do hanby, ale nám ostatným uľahčili odchod. Niektorí sa snažia vyzerať statočne a vyhlasujú, že Skiegovci a Langebukovci sa bez nich zaobídu, ale všetci vieme, že to nie je pravda. Toto je koniec štítovej cesty. Balíme naše majetky a pripravujeme sa zapečatiť pevnosť na dlhý čas, na storočia, možno na tisícročia. Pokiaľ naši potomkovia neprídu naspäť a neprehlásia opäť za svoje, čo im patrí. Musíme toho veľa zanechať tak na mieste, takže aspoň použijeme naše tajné miestnosti. Obzvlášť smutný som z toho, že tu nechávame Searing Palm, teda v podstate pec, aké niet v celých riečných kráľovstvách ďalšej, a je to hanba, keď bez nej budeme musieť ponúkať Doragovi nejaké výrobky. Toľko očarovaných šípov, mečov, sekier, čo sme vyrobili v tejto peci. Toľko trolov sme nimi zničili. Nemôžeme ju zobrať so sebou a môžeme iba dúfať, že ju nikto nenájde, a ak tak ju nebudú a ak sem teda niekto príde, nebude schopný dostať sa dovnútra. Takisto nechávame poklad skrytý na mieste blízko Watchtower, strážnej veže. Môže byť otvorený len reprezentantmi všetkých troch klanov. Každý má svoj kľúč a Voradašovci zobrali svoj so sebou, keď odišli. Koniec koncov majú na to plné právo. Posledná tajná miestnosť bola zapečatená starým Olsom, majstrom komplexných mechanizmov. Ani mi nepovedal, ako tie prístroje pracujú, iba žmúrkol ako blázon a zamrmlal niečo o slnku, ktoré stretne hostia pevnosti a mesiaci, ktorý je otočený k nebeskej peci. Opúšťame pevnosť, ktorú sme strážili tri generácie počas troch storočí. Vraciame sa späť na cestu vydláždenú našimi prapravcami, ktorej sme venovali svoje životy. Štítová cesta sa stáva našou hanbou. Nie každý sa oddal strate cti. Niekoľkí zúfalci, ktorí sa nazvali Posledné štíty, prisahali, že budú brániť cestu do ich posledného dychu. Sú poslední, ktorí nesú ducha trpasličieho kráľa Talríka. Sú najlepší z nás, ale teda musíme priznať, že jediné, čo im ostáva, je umrieť sami v divočine. Mladý Vork je jedným z nich, odmietol opustiť jeho stanovisko na strážnej veži. Nechávam mu Langebukovský kľúč. Asi nie je nikoho hodnejšieho, aby ho vlastnil. Starý Gogen Skiege zostáva s ním a vyhlasuje,
že radšej umrie ako starý tvrdohlavec, než ako zbabelec. Na to sa nedá asi nič povedať. Zahanbili sme nášho kráľa a našich predkov. Dobre, takže o tom toto je. No a ideme riešiť puzzlík. Ja by som urobil ešte jednu vec. The end draws near. Takto. No a... vylezieme teda touto stranou. Podľa mňa ten kobódi maliar tu ešte stále bude malovať. Čo je toto tu? Aha, tam sa nedostaneme. Či kobódi maliar je, pardon, o poschodie vyššie asi. Áno, o poschodie vyššie. No, nevá, takže ideme na to. No, to vezmeme, samozrejme. Preťažení sme veľmi slušne. Super, takže môžeme začať vyhadzovať. Čiže od najťažších predmetov, teda najťažších alebo s najblbším pomerom hmotnosť cena, čo sú práve tieto jednoduché zbroje. Aj tieto štíty sú strašné. Ono sa sem bude dať vrátiť, aj keď toto nestojí za veľa peňazí. Bude sa sem dať vrátiť s nejakými silnejšími postavami. Koniec koncov Amiri tam má toho potvoráka nejakého loviť, takže... dôvod, aby sme sa tam vrátili, proste máme, veľmi pádny by som povedal. Takže nie, že nie. No ale toto nestačilo na to, aby sme sa dostali do mierneho zaťaženia. Takže síce efektívnejšími, čo sa týka peňazí, ale stále ťažkými týmito hrudnými plátmi môžeme pokračovať. A samozrejme, že keď si uvedomíme, že určite ešte niečo nájdeme a budeme musieť vyniesť, tak potom to dáva perfektný význam. Tieto dve brnenia na druhej strane, tie sú zaujímavé, pretože tie sú očarované a drahé, takže toľko k tomu. No myslím, že v Turanu sme tak trochu hotoví. A ideme na to, toto. Takže tu sme na tom západnom konci, čiže you can count on me. Slečna. I am free to do what you ask of me. Čiže tu má byť rybička. Je tam rybička. No a teraz si dáme dlhatánsku prechádzku sem. A mňa fascinuje jedna vec. U hier, čo boli založené na Infinity Engine, teda Baldur's Gate a podobne, no je tu chalan. Tak toto hľadanie cesty by proste takto hladko rozhodne nefungovalo. Tak to je tá sranda, že
áno, je tu nejaký pokrok, keď sa nad tým zamyslíme. A treba nastaviť to S-ko, takže... Toto je ono. No a môžeme ísť kľudne dole. Follow my lead. Aha, moment, opačne, tu je správny kurz. A áno, je tu. Kruhlica odhalená. Bum, 1800 drobných. No a zároveň nám povýšila Octavia. Takže ju môžeme ísť patrične vylepšiť. Najlepšie, čo môžeme spraviť, je dať jej zase Arcane Trickstra. No a nejako rozhodiť týchto pár kusov. Ja by som jej dal aj do použitia magických zariadení, lebo som zistil, že hoci kúzelníčka, tak je toho pomerne neschopná. Vraj je to najzbytočnejšia vlastnosť, aká v tejto hre existuje, no ale tak budiš. Ako schopná zlodejka potrebuje toto, ako schopná čarodejka potrebuje toto. No a teraz ako čo ďalšie. Jej sa hodí aj mobilita, ale aj by som si vedel predstaviť Perception. Ťažko povedať, ono v podstate... Nejaký ďub by sa jej možno zišiel do všetkého, ale ja by som jej možno dal zatiaľ takto a na tú perception by sme jej potom niečo vymysleli. Snáď. No a mohli by sme jej dať niečo ako, čo ja viem, spell penetration, čiže v podstate zosilnenie kúziel, čo je veľmi príjemná vec. Bez metamágie. A teraz kúzla, no tie z jej školy ako haste by bolo fajn, ale to sa vie naučiť zo zvitku. Ale myslím, že Battering Blast veľmi slušný útok zrovna nemá. Čo je toto? Fireball máme zvitok, displacement máme čo? Toto by tiež nemuselo byť také najhoršie, blesk, ale dajme Stinking Cloud. A zvyšné kúzla sa doučíme so zvitkou.
Výborne. To už začína byť veľmi pekný výsledok. A keďže som povedal, že sa ide slečna učiť so zvitkou, tak máme tu fireball, ktorý by sa mohla naučiť. Snáď sa naučila. Neviem, ako to v Pathfinderi funguje, ale v pôvodnom Dungeons and Dragons sa neučili kúzla automaticky, ale bolo treba hádzať na úspech. Ďalej tu máme Haste, čo tiež je celkom užitočné kúzlo. No a ešte by sa mohlo niečo nájsť. Takže... A myslím, že to je v podstate... Všetko, čo sme mali v nejakom takom, že základnom pláne. Dobre, môže byť. A teraz by sme mali prejsť spellbooky a trošku ich našiť na to, čo nás čaká, a nečaká nás teda nič pekné. Brnenie, dobre, to môže zostať. Aj na cestu domov možno niekoho stretneme. Možno miesto jedného požehnania by som dal obyčajné liečenie. Áno, nie že liečenie, ale toto, ale to je konvertovateľné, takže... Alebo, ja neviem, no možno ešte by sa niečo... To je fajn. Jedno požehnanie si myslím stačí. Druholevelové kúzla. No. To je v pohode. Si myslím. Navyše sú všetky konvertovateľné, to tak vyzerá. Treťolevelové. Remove disease určite jednu necháme, lebo Valéria je ešte stále chorá. Modlitba sa zíde, ale mohli by sme dať niečo ako... Archonovú auru. To vyzerá byť celkom slušná záležitosť. A hlavne to je neuveriteľne účinné. To je minúta na level. Takže to stojí za to. OK. No a samozrejme tie kúzla sú tiež convertible, takže... No, ďalej tu máme tohoto fešáka, tak tam myslím, že netreba nič nové vymýšľať. Potom tu máme túto významnú tetu. Snáď takto a myslím, že to je v pohode. A na druhom leveli možno Glitter Dust by sa zišiel. A pavučinu ani tak nebude treba ako skôr toto. Pavučina sa nepoužíva nejako veľmi často, to je dobré na kopu nepriateľov. No a samozrejme na niektorých to neplatí vôbec, keď majú voľný pohyb. No a toto je zaujímavé, tak sem sa dá dať iba haste. Fireball má palicu a zvitok, tak Battering Blast by mohla. To je slušná pecka. Takto.
A tým sme skončili v podstate. A ideme doliečiť všetkých naokolo s výškami kúziel. Takže... Dobre. Halino je na tom ako. Ešte mu niečo chýba. Tak tá má skoro 20, skoro 100 životov, tá je výborná. No a teraz by mohol ešte sám seba. Jo. Mohol by aj... Hamina? No a mohol by aj Valériu. Výborne. No a poďme teda sa tu niekde utáboriť cvične. A ja si myslím, že áno, budeme používať suchú stravu a mohli by sme Valérii dať obľúbené jedlo. Myslím, že toto je jej. No, jakže nemôžeme variť. Aha, áno, vlastne keď z toho to beriem, tak nemôžem variť, to je pravda. No poďme na to. You know, Jubilost, I believe your bleaching is not a curse, but a gift. You live exactly as long as the world seems interesting to you, and then you leave when you tire of it. A curious observation. I admit I haven't looked at this problem from such a viewpoint. I think I must disagree with you, but you've given me some food for thought. No, výborne. Tak, to máme za sebou. A mohli by sme skúsiť dispelnúť tú chorobu, čo túto slečna má. Podarilo sa a to je super. A mohli by sme sa pomaly presunúť na miesto nášho, nazvime to, že použitia. Lebo nejako inak to nazvať nevieme. As it should be. Mhm. Dúfam, že tu už nebudú žiadne nepríjemné prekvapka. OK. Tu sú dvere. Za dverami nás čaká pravdepodobne boss fight najhrubšieho zrna. Takže mohli by sme sa nejakým vhodným spôsobom vystrojiť. Hlavne lektváky, ktoré nepotrebujeme, tieto napríklad už z toho dôvodu, že sú príliš slabé, tak vyhodíme.
Ale taký heroizmus, ten je fajn. No a samozrejme... Toto sú trošku potentnejšie liečivá. Opäť tieto nie veľmi účinné preč. A heroizmus by sa zišiel. Dobre. A Ekundajo. To je tiež úplne zbytočná záležitosť. Takto. Na heroizme je pekné aj to, že trvá 10 minút na level, čo je vynikajúce. No teraz... je to. Jemu by sa možno zišlo aj nejaké také niečo na tento štýl možno. Aj keď tam minúta level, to už je trošku horšie. Vlčko si bude musieť nejako poradiť. No tu na naša kamarátka podľa mňa Fireball určite používať nebude. Ale toto je tiež heroizmus a ten používať bude a Magic Missile to sa tiež môže hodiť. A samozrejme, že... Takto nejako. Valéria. Valéria určite tiež heroizmus. Ja by som jej dal aj nejaký blur. To celkom fungovalo. A... No, v jej prípade toto nie je stratená investícia. Ich 10 minút na level, to je úžasné, to sa hneď tak nevidí. No a potom tu máme tohoto týpka. A to bude to isté v bledozelenom, len pre ňoho nemáme blur, tak neviem ako to presne spravíme, ale... Povedzme takto a strašne by ma zaujímala jedna vec, konkrétne, no toto by sa dalo, ale on má vlastne ten štít, tak to by sa tiež dal. Takže v jeho prípade by sme možno ešte mohli niečo ďalšie urobiť. Lebo on je schopný niektoré kúzla načarovať. Niečo ako Stone Skin a vie to použiť chalan. A načarovať nahavy na Stone Skin, to by mohlo byť celkom zaujímavé. A tiež to trvá 10 kôl na level. A na jeho samého tam myslím, že sa všeličo dalo tiež. Čo je toto? Remove blindness. To by mohlo byť tiež zaujímavé, lebo už som videl kadejaké následky kadečoho, takže povedzme takto. A ešte by ma zaujímala ďalšia vec. Toto si bude vedieť rýchlo vybrať. Ja by som tam poslal čisto
prestríka príhodu nejakého otvoriaka vyčarovaného. Čiže toto je také... celkom poho. Dobre, takže myslím, že máme zarobené na zaujímavé zosielanie. Poďme na to. Je minúta level. Patience. I won't let you down. I am your shield. You require my assistance? Tito, Warlash, Hanna. Dobre, teraz spells. Na... povedzme Ekundaja. Na, povedzme, Havina. A seba. Awaits us. Ona Adayana. The end draws near. Dobre, a ideme na prvé kolo, takže žehnám. Taya. All according to prevail. OK, takže toto bude celkom rýchlovečka. Consider me provoked. A clever ploy. Výborne. Ešte by mohla vyčarovať nejakých potvoriakov. Ja by som mohol požehnať. On by sa mohol vyliečiť. Výborne. Archon. Dobre, a môžeme všetci svorne ísť. Sa porozprávať. U nás týpkom. All according to plan. Barba! You managed to get here. Good. Now Hulkulka will tear your part! With his own hands. No, keď ma chceš roztrhnúť, tak uvidíme, ako sa ti to podarí. Stop, courageous and strong, Hulkulka. I wish to ask
Mhm, takže on sa chce rozprávať. Why are you slaying us? What did we to you? Why take troll and kobold lives in their own home? Prečo vás zabijam? No a prečo sa ty stále hráš na kobolda, keď nie si? You know nothing, nothing. So, will you tell us why you brought us death? Tak možno viem nič, ale proste napadli ste moje panstvo, tak som chránil svojich poddaných. Vorba kills because trolls and kobolds are unlike him. That's what all Vorba do. To je možné. Trolls and kobolds cannot establish a kingdom while humans kill them. Ale nepravdepodobné. Zatiaľ, čo toto je pravda, že pokiaľ niekto napadá, no či ich alebo nás, tak máme ťažkosti so založením panstva, že áno. Death del Vorba! Keď myslíš... No a toto bude veľmi pekné, čiže takto. Samozrejme, že u mňa takto. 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 A... No, v princípe kartuča by som zatiaľ vynechal. To bolo docela rýchle. Takže ako Hargulka padol, tak koboldové kúzla náhle zoslabli a stratil koncentráciu, zastavil útoky a jednoducho sa bránil, až nakoniec proste zložil ruky uprostred zosilania a nechal kúzlo rozplynúť sa. Useless, senseless. You are victorious. I surrender. No, takže v podstate sa vzdáva. Takže ako to vlastne všetko bolo? Ako to, že si tu, keď som ťa zabil a tak ďalej? This is strange. I remember and I don't remember. My head is a hall of doors and almost all are closed. Sometimes I remember something, but then emptiness. Listen, I know who I was and how I died. Then something happened. Power. A great power. It brought me back to life, but not the way I was before. Takže to je zaujímavé. Vraj si pamätá aj nepamätá a má pocit, ako keby jeho hlava bola hala s dverami, s kopou dverí. Skoro všetky sú zavreté a občas si niečo pamätá, ale potom zrazu nie. A potom zrazu ho preplo do ako keby iného hlasu, ako keby
boli v ňom dve osoby a hovorí, že vie, kto bol a ako umrel. A keď umrel, niečo sa stalo, veľká sila ho vrátila späť do života, ale už to nebolo ako predtým. My return was not a gift, but a curse. I became the one I pretended to be. Kobold Tartuk, not Gnome Tartuccio. And I started to forget who I was, how I lived. Sometimes I have pictures in my head. I thought they were visions, until I met you, my executioner. Takže ten jeho návrat vraj nebol dar, ale prekliatie. Stal sa tým, čo predtým predstieral, že je koboldom Tartukom na miesto gnóma a začal zabúdať. But I must say, I don't know who did this to me. I don't know what will happen. But I was happy. Tartuccio called everyone fools because he knew he was one too. A funny, luckless fellow. But as Tartuk, I was different. I became a leader. I commanded respect. I created Trobold to show everyone what I can do. I can change the world. Do something important. Takže nevie, k tomu to spravil, nevie, ako sa to stalo, ale bol v podstate spokojný, pretože Tartuccio bol v podstate zmrt. Zatiaľ, čo Tartuk sa stal vodcom a vlastne stvoril Trobold. But now it is over. You will not spare me. No a čo tá tvoja misia pre Pitax? Pitax, strong country, ravenous king. He wants more power. Yes, I remember. I served him. The king said, there's some ancient artifact in the stolen lands. Find it and send to me. And I did. I found it in the Sycamore Hall and sent it to the king. Then fought against you and died. Takže poslali ho vlastne, poslal ho kráľ pre nejaký artefakt, ktorý sa nachádzal v Sycamore Hall a on ho naozaj našiel a poslal ho tomu kráľovi. No a potom vlastne sme spolu bojovali a on padol. Nebol si voči nám práve milosrdný, prečo by som mal byť milosrdný jak tebe? Takže zatváril sa splihle. Kobold didn't wish war. I didn't wish war. It's all Chol's fault. I sought to suppress their wish to kill humans, but they wouldn't listen. Na tomto niečo pravdy je, lebo niektoré skupiny koboldov boli u celku kamarátske až na tú pod pevnosťou. A v podstate toto zodpovedá tomu, čo sa dialo. No dobre, ale nemôžu za to snáď iba troli. Ty si ich označkoval a presvedčil si ich o tom, že sú nesmrteľní. I don't accuse anyone. It was me who found this place, rekindled this ancient forge, sensed its magic. I started to brand trolls to shield them from fire. It was my mistake as much as trolls. No, dobre, to uznávame teda, že si uznal, že to bola chyba. Do nejakej miery. Don't forget, you also tried to steal my cart, asshole! Damn it! Even his hiss is contagious.
No, tak tvoj voz nie je až taký zaujímavý, by som povedal v prvom rade, ale v druhom rade to s tým nákazovým syčaním je celkom dobré. I wasn't trying to assault. I just asked you to give us some clothes. We shouldn't attack. Let's cut his head off and call it a day. Attempting assaults on famous cartographers should be punished severely. Prečo sa koboldi spojili s trolmi? You cannot understand. Kobolds are small. Everyone tries to banish them. Strike them. Slay them. No one respects them. Same things I suffered in the past. I just wanted respect for kobolds. Čiže vlastne hľadali silnejšieho spojenca. Trolls were listening to kobolds. For the first time since the dawn of this world, kobolds were treated with respect. Takže ono to vyzeralo, že to funguje. You wouldn't understand. Čo urobíš, keď ťa nechám ísť? You would release me. I shall go away. A long distance away. So no one could find me. Away from trolls, from humans. From kobolds. I sought to establish the kobolds' kingdom. I wished a place in this world for kobolds. Wish them to be accepted. Some home. But I've lost. Sľubuje, že odíde a dosť ho dostalo, že mu nevyšiel ten cieľ založiť nejakú koboldiu ríšu alebo niečo také, kde by boli doma. I brought my people to death. Však to. Ale tak vlastne koboldi boli v celku, pár koboldov sa aj nebilo ani v tomto poslednom ťažení, takže dá sa mu do istej miery veriť, si myslím. I know he's your enemy, but now I for some reason believe him. You should show mercy. Sure it figures you're willing to believe just about anyone. I just don't know. I think it'd be best to kill him, but he seems to be earnest. I could perhaps settle for written apologies. Now I doubt this bastard is literate. No to nepochybuj, že je gramotný, ten je namakanejší ako ty. Let him go if you want then. Let him get lost. I never want to see this wretch again. You let this monster go now, and it will sow death and terror somewhere else. Don't make this mistake. Fú. Tak toto je ako zaujímavé, lebo Valéria, tej sa to zjavne nepáči. Ale ja by som ho v podstate... nechal ísť a uvidíme. Možno z toho bude nejaký problém alebo nejaká úloha. No určite mu nenechám pevnosť. Chcem ju vybudovať a v podstate akože dať ju trpaslíkovi. Keď sa o ňu tak staral. Ale zaujímal, lepšie povedané, ale toto sa Valérii páčiť nebude. Release me. Not a trick. You release me. Predstav si to. He was your mortal enemy. Tried to kill you several times and yet you spared his life. You are amazing. I hope I would have enough strength to do the same.
Tak, keď vezmeme, že nebyť toho trola, tak v podstate by nebol Tartuče žiadny problém. Však my sme na neho najprv ani neútočili. What an untold glaring stupidity. Keď myslíš... I shall leave as promised. No one will hear anything about Tartuk the Kobold anymore. I wish to be forsaken. I have no desire to become a reason of so many deaths anymore. Not of kobolds, not of trolls, not of humans. No, tak choď. It's good everything is over now. Thank you. Tak super, máme to za sebou. Čo je? Slepý? Slepý. No dobre, tak poďme sa trošku spamätať z tej slepoty a niekto je tu ešte holdnutý. A neviem kto... Aha, Jubilost, dobre. Takže tu na naša kúzelníčka by ho mohla odslepiť. A je to. Dobre, no a poďme sa masívne preliečiť. Yes. Magritium Turius. Ako je na tom Havino? Havino je na tom dobre. Adamantín vydržal. Magritium Turius. Takže toto je výborné. No, poďme. Ja si myslím, že Harima by mohla zaujímať tá výhňa. Je zvedavý, či by ešte stále mohla pracovať a že je krásna. Vidíš, nie je všetko také zlé po tom všetkom. Nákova stále funguje, čo teraz hovoríš? Kedysi som sníval o práci s niečím takýmto a prisahal som Turagovi, že vykujem stovky brnení. Že moje kladivo bude neunavné. Wow, to bolo pred dávnymi časmi. Samotná existencia tejto nákovy je zázračná a neprirodzená. Obklopuje nás toľko utrpenia a tu má byť nádej. To tak nemôže zostať, to je nesprávne. Gretus, daj mi silu, aby som obnovil poriadok. To je Magor. Takže v podstate ju pesťou rozmlátil. Môžem prisahať, že som počul šialený smiech Gretusa. Alebo to bol Harimov smiech.
Nechcem ťa uraziť, kamoško, ale ty si taký blbec. Octavia len zagúľala očami. Prečo si zničil tú nákovu? Myslíš, že Gretus takúto deštrukciu ocení? Vždy som veril tomu, že Gretus by nič nezničil. On iba čaká, dokiaľ nenastane proste prirodzený koniec. Ako môžem pochybovať o všezahrňajúcej moci Gretusa? Ako ho môžem za každým zhodiť pri každej príležitosti? Išiel mi vlastne natiahnuť a namiesto toho radšej praštil Dunákovi. A aha, rozjasnil sa mu. Rozmlátil nákovu, teda jej zbytky, a medzi všetkými úlomkami čosi upútalo jeho pozornosť. Akýsi zvláštny červený kamienok rozhodne magického pôvodu. Vyžaroval teplo. A záblesky plameňa. Zobral ho. Takmer ho hodil o stenu, ale niečo ho zastavilo. Čo je to? Neviem. Ale myslím, že sa toho dotkol Turak. Alebo ten, kto vytvoril tú nákovu. A ten, kto vytvoril tú nákovu, to asi dal dnu. Alebo, nezmysel, to nemôže byť pravda. Drahé kamene sa nezjavujú len tak odnikial. Ale koniec koncov ani kovo sa väčšinou nedá rozbiť holou rukou však. Ja neviem. Ukáž mi to, alebo daj mi to. Takže srdce nákovy. Rob si s tým, čo chceš. Ak je to Toragov dar na rozlúčku, tak ja ho nechcem. Nemal som sem ísť. Čo som očakával, že tu nájdem? Rozklad, prach a popol? Prepáč mi. Ďakujem, že si rešpektoval moju žiadosť a doviedol ma sem, ale teraz chcem byť sám. Tak, to bola dnešná časť, v ktorej sme sa zbavili trolej hrozby a vyriešili sme Poekundajovej aj Harimovú úlohu. A v budúcej časti sa budeme venovať prieskumu pevnosti a ceste domov v podstate, a uvidíme, čo sa stane.